Ako vravím, chudokrvnosť nie je koniec sveta. Nie je to ani ideálne, ale verím, že to za nejaký čas zvládneme. Za nejaký čas? Áno, tú cestu do Švajčiarska budete musieť preložiť, inak by ste ohrozili plod. Ale nebojte sa, verím, že to nepotrvá dlho. Ďakujem, pani doktorka. Dobre, tak keby ste mali akékoľvek otázky, ja som tu. Viem, že manžel vám veľmi rád odpovie, ale keby ste ma potrebovali, tak som ešte tu. Ešte raz vďaka. Tak ešte raz blahoželám. Ďakujem. Nechám vás, nech to prebriete. Nemilá situácia, čo? To je zaujímavé pomenovanie tejto situácie. Že nemilá. Mrzí ma to v tom bufete. Je to nepriateľné. Ty o čom rozprávaš? Ospravedlňujem sa. Nechcela som ti urobiť hanbu ako primárovi. To predsa nejde o to. Tak o čo? O to dieťa. Áno. Tak to ma mrzí ešte viac. Nemal si sa o niečom dozvedieť. Prosím. No mala som to všetko zariadené. Aha. Preto si tak urgentne potrebovala odísť do Švajčiarska. Chcela si ísť na potrat. No tak to je snad logické, nie? Logické? Ako môžeš o tom takto rozprávať? Hádam ti, nie je toho plodu ľúto. Nie, ale... Dobre, tak ešte raz. Mrzí ma to. Nemal si sa o ničom dozvedieť. Všetko malo prebehnúť najväčšej tichosti a diskrétnosti. A teraz o tom vie celé oddelenie. Ale nemusíš sa báť, ja sa o všetko postaram, dobre? Vieš čo? Som rád, že som sa to dozvedel. Prosím? Že som rád, že som sa to vôbec dozvedel.